Dal ti košom? Slávny vajnorský? Tak trochu, ale vedia sa z toho otrepem. Tak čo, zázraky do troch dní sa nekonajú. Prečo ich tak rýchlo potrebuješ? Kvôli nemocnici predsa. No, tak to určite mňa neoblafneš. Prečo tak urgentne potrebuješ novelizáciu zákona? Bez toho, aby si ma vopred o tom informoval. Povedz mi pravdu, Marek, pretože ja neodídem. Chcem si zabezpečiť širšie kompetencie ako riaditeľ. Málo, ďalej. Aby som mohol rýchlo delegovať svojho nástupcu. No tak nech nám sem nedosadia zase nejaký ksicht, ako bol Bernard a podobné typy, no. Počkaj, niekto ťa chce zhodiť zo sedla? Kto? Marek, kto? Čo? To je úplná blbosť, prosím ťa. Máš výsledky, tak mi ich ukáž. Zatiaľ ich nemám. No. Ale som lekár. Čakám tu na auto. On sice zatiaľ o tom tiež nevie, ale keď sa vráti, chcem, aby ma vyšetril. Adriana, ty si momentálne jediná vo vesmíre. Kto o to vie? A ja ťa prosím, aby to tak aj ostalo. Musíš mlčať, ano? Marek, žiadne tajomstvo neexistuje. Pretože nemáš výsledky. Ale keď ich aj bude mať, musíme mlčať. Preto chcem stihnúť miesto seba čo najrychlejšie, inštalovať svojho nástupcu, aby som, no skôr než, pozri sa, ja by som najradšej teba, ale... Vieš čo, ak ťa nezabije rakovina, tak ťa zabije predstavenstvo. Nie, prosím ťa, nepokračuj. Marek, nech sa deje čokoľvek. Na mňa sa môžeš na 200% spoľahnúť. 200% neexistuje, ne? Ako hovorí Zuzana Maxová.